Ľudia, vás tu vítam od tohto videa. Dneska si urobíme taký veľmi divné, lebo toto som veľmi nenatáčal moc. Dneska si urobíme glitch, taký dobrý, ale predtým, než to urobíme, tak dajte like a odber, prosím vás. Ja budem vám neskutočne vďačný, ak budete lajkovať na všetky videá, aj čo boli predtým. A dáte mi odber. To si na tom najviac cením. No dobre, pustíme sa do toho. Takže musíme začať tým, že musíte si na hociaký takto, na takúto adresu si spawnete tento hasičský nákladiak. Zoberte si túto basketbalovú loptu, čo si viete v inventári túto zobrať, a nie futbalovú, basketbalovú. A prečo to vám hneď ukážem? No, teraz kliknite na to, aby ste si vedeli kúpiť takto dom. Potom si zoberte basketbalovú loptu a môžete si kúpiť hociaký dom. Takže ja si kúpim napríklad tento. A teraz vidíte, že mám tú loptu v ruke. A teraz pozerajte, keď takto skočím, tak mám super jump. Vidíte? To je dobré. A ešte máme také. Ja teraz tu položím tú loptu. To ja neviem, či to presne tak funguje, jak som hovoril. Snaď. A teraz, keď napríklad sem odbehnem, tak ma to tam spavne, kde som jen naposledy položil. To je dobré. Teraz som nejako neviem. No, dobre. Teraz som vám chcela toto ukázať, že ďalej, že keď som nemal tam toto je nejaké glitch k tomu sa to čo je za glitch, prosím, toto mi nejako nevychádza. No, teraz som to kde odhodil, no to je jedno. Môžete aj otadzovať, tak tiež budeme mať ten super jump. No, a ak teraz... ja teraz šprintujem. Nie. Dobre. Máme loptu a teraz, ak pomaly s tou loptou tam prídem, úplne že pomaly, takto, tak ma to odstrelí, tam je mapa, jak ste videli ten kruh, mňa to niekde, úplne neviem kde odstrelí. No môžete ísť hoci, kým máte tú loptu v ruke, potom keď ju pustíte, je po vás. Potom tu máme ešte jedno, čo by som sa ja... už nemám ten super jump. Hneď to urobím. Tak. Vystriham vám to. No a teraz už mám ten super jump, jak vidíte. A teraz už stačí iba... Toto som vám hovoril, že keď ale s touto loptou takto rýchlo do toho skočím, tak tu. Tak tiež odletím. No dobre, tak tiež odletíte, ale neviem. Možno vás to resetne, alebo keď takto vám to robím, ako keď ja teraz pustím. No proste ako keď sa resetnete. Toto. No áno, presne tak, keď do toho skočíte veľmi rýchlo. No ale to sa teraz mi nestalo, takže to je jedno. No a to je už vlastne z tohto videa aj všetko. Dúfam, že ste dali ten like a odber. Ak nie, tak ho prosím dajte. Ja vás fakt prosím.
Ak niekto iný na toto kúka, tak ja neviem, jak vám budem ja vďačný za to. No, každopádne, ja sa už s vami lúčim. Ahojte.